Štvrťobrad vpravo poprosím. László, quarter turn to the right. Ďakujem. Štvrťobrad vpravo, quarter turn to the right. Ďakujem. Quarter turn to the right. That's correct. Ďakujem. Základný postoj. Ďakujem. Predtým, ako zaujmeme ďalšiu pózu, 25 cm dozadu. 25 cm back. Thank you. Okay. Široký chrbtový spredu. Lateral spread. Okay. Double biceps. Ďakujem. Hrudník z boku, side chest. Ďakujem. Triceps z boku, side chest. Thank you. Otočíme sa tvárou do úplne. Ja som prežil troch. Široký chrbtový sval. Ďakujem, dvojitý biceps. Double biceps. Ďakujem. Otočíme sa tvárou k publiku a ideme na most muscle alebo gorilu. Erik, vydrž. Určite jedna z najťažších póz, potrebujú títo páni pozbudenie. Je to ťažká kategória. Ďakujem pekne. Ďakujem. Široký chrbtový spread, lateral spread. Ďakujem. Dvojitý biceps, double biceps. Ďakujem. Ideme na bočné pózy, hrudník z boku. Pretekári, sústredite sa, pózujete pre stred. Ďakujem. Triceps z boku. Podpora pre Erika Kratochvíľa, 31. Niekto z jeho týmu, prosím vás, priniesli trošku vody. Ďakujem. Zadné pozície, široký chrbtový zo zadu. Ďakujem. Dvojitý biceps zo zadu. Ďakujem pekne. Otočíme sa tvárou k publiku a najťažšia póza zo všetkých, most muscular. Ďakujem pekne. Poprosím pretekárov, aby sa zaradili naspäť do line-upu.
výsledkov už sa to krčí. Ďakujem hudobnej režii, ďakujem kategórii. Kategória 7 Martin Hríb. Martin vyhral Superior 14, ak sa nemýlim, pred nejakým časom. Konkurencia rastie. Na 4. mieste sa umiestnilo štartovné číslo 29 Marek Nameš Petra. Ideme na medailistov. Poprosím vás, páni, choďte trošičku dozadu. Tak. Vy poďte dopredu. Poďte, Marek. Takže, 3. miesto. Máme nejaké tipy? Nikto nič? Takže 3. miesto, štartovné číslo, presne tak, 18. Štartovné číslo 18, Pavol Horvát, bronzový z majstrovstiev Slovenska, srdečne gratulujeme. Takže ostávajú nám 2 pozície, prvá a druhá. Druhé miesto. Háslo, 28. Takže vyzerá to, že druhé miesto poputuje do Maďarska a je to tak štartovné číslo 28, László Szabó. Srdečne gratulujeme. Na prvom mieste sa umiestnil Michal Puček z Lohovca, majster Slovenska v kategórii Men 3 NABA v roku 2018. Srdečne gratulujeme. Ištván, please stay. If you go in the middle, spravíme si pár fotiek pre aj redakčnú činnosť, aj našich fanúšikov. Ďakujem krásne. Poprosím ešte záverečnú fotku prvých troch z kategórie. Miško Gorilu. Gorilu Glass. Ďakujeme pekne. Takže to bola kategória Men 3 do 172 cm. Ďakujem páni, srdečne blahoželám. A Ešte záborbice. ďakujem pekne. Po tejto kategórii, ako som slúbil po vyhlásení výsledkov, sa pozrieme, že